Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu kapitola menom akuzatív. Ty piješ tú vodu, alebo vy pijete tú vodu. Platí to druhé, vy tú vodu suju içersiniz. Siz tuz yersiniz ve suyu içersiniz. Vy jete tú sol a pijete tú vodu. Vy jete tú sol a pijete tú vodu. Ty piješ to mlieko, alebo vy pijete to mlieko. Veta mala začať veľkým písmenom. Je tu síce sis, ale je malým, tak skúsime to sis vynechať a dáme hneď to mlieko a pijete. Içersiniz. İçersiniz. Dobre. Ben suyu ve süt içerim. Ja pijem vodu, tú vodu a to mlieko. Tú vodu a to mlieko. Ja jem ten citrón. Ben vynechám a idem na ten citrón. Takže limonu jerím. Siz limonu jersiniz. Vy dám aj veľké ten citrón jete. Vy jete ten citrón. A to isté máme aj tu. Takže Yersiniz. Potka tam už je. Adam tuzu jer. Adam je tu sol. Sol je tuz. Špecifický priamy predmet je tuzu. Jer bodka, dáme enter, mala tá byť bodka, perfekt.